Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim. Ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Čas. Zima je veľmi chladná. Táto zima je veľmi chladná. Bukiš čok souk. Na slovíčko chladný souk mám pripravené video. Aj, má súk. Tento rok február nie je chladný. Tento rok nie je február chladný. Február nie je chladný tento rok. Veľmi milujem december. December je aralik. Tvar. V akuzatíve je aralii. Çok seviyorum. Mart'ta kitap okursun. V marci čítaš knihu. Ty čítaš nejakú knihu v marci. Mačky pijú kávu v marci. Kediler, mačky. Kediler. V marci Marta. Kávu. Kahve. Piju. İçer. Ocak bir aydır. Január je mesiac. Jar nie je chladná. İlkbahar. Soğuk. Değil. Şubat'ta kediler çorba içer. Vo februári Šubata. Mačky Kediler. Polievku Čorba. Pijú. Ičer. Deti sú našimi pánmi v apríli. Zaujímavá veta. Deti v apríli Nissan da našimi pánmi sú. Patron je pán, patronolár. Páni a patron, patronár. Patronolárimis, naši páni. Ono by tam ešte aj to slovíčko bizim. Bugün 23 Nisan. Dnes 23 apríl. Dnes je 23. apríla. December je veľmi horúci. Aralik. Aralik. Čok. Čok. Sıcak. Sıcak. Mayıs'ta kızlar çok güzel. V máji. Mayıs'ta. Dievčatá. Kızlar. Veľmi. Çok. Pekné. Güzel. V máji sú dievčatá veľmi pekné. Marc je chladný mesiac. Marec. Mart chladný až teraz zámeno. No, zámeno. Člen, neurčitý člen. Ach. Marec chladný nejaký a mesiac. Február nie je chladný tento rok. V tomto roku nie je február chladný. Tento rok február chladný nie je. Maj je o mesiac. Tieto vety som tuším prekladal kedysi chybne. Som to považoval, že mesiac sa skončil pred mesiacom, ale je to presne naopak. Maj bude o mesiac. Maj sa píše podobne ako v slovenčine alebo angličtine, len ako to teraz bolo majus. No tam bude mať určite chybu. Majus. Nejako ináč to bolo určite. Mesiac. Jeden mesiac.
Zamer bude dobré, ale ten maj je zlé. Sme boli zvyknutí, keď používame slovičko sonra, tu ako keby záložku, predložka, ktorá sa používa za slovom, tak sa to používa za ablatívom, to slovo predtým. Ale keď to vyjadruje nejaký časový interval, tak sa tam dáva nominatív. Maj, majs, majista, majus. No, dám to takto, ten maj. Perfektne.